Spica sa sme realizovali malý prieskum marketerov a používateľov Facebooku na tému Explore Feed, kde sme sa ich pýtali na to, ako Explore Feed vnímajú, ako naň marketeri mienia reagovať, že či sa používateľia do neho preklikávajú. A hoď ten prieskum bol na malej vzorke a samozrejme tá vzorka nebola nejakým spôsobom náhodná a teda nie je reprezentatívna na celú slovenskú populáciu na Facebooku, tak z prieskumu vyplýva niekoľko zaujímavých zistení, ktoré minimálne poslúžia ako taký podnet na zamyslenie. V prvom rade je zaujímavé vidieť, že ako marketeri plánujú na Explore Feed zareagovať. To znamená, že teda či plánujú zvýšiť alebo znížiť náklady na reklamu. A to, čo sme zistili, je, že z tých oslovených okolo 200 marketerov približne polovica nemieni v rozpočtoch meniť nič, ale asi 30% plánuje rozpočty na Facebook navýšiť, kým 20% ich plánuje práve presunúť v prospech iných kanálov. Ďalšie zaujímavé zistenie hovorí vlastne o tom, že minimálne časť ľudí sa do Explore Feedu preklikávajú veľmi radi a že vlastne sa im dokonca páči viac ako ten ich štandardný newsfeed. A potom tých zaujímavých zistení tam ešte niekoľko. Ak vás Explore Feed trápi, ak používate Facebook v biznise, tak si určite prečítajte môj článok na blogu Pizzaseo. Volám sa Andrej Salner a pôsobím v Pizzaseo ako managing partner.